Aké hodnoty podľa vás prinieslo ponovembrové obdobie do súčasnej spoločnosti? Veľmi zložitá otázka a myslím si, že veľmi dlhá odpoveď, keby som vám začala o tom hovoriť, že čo si myslím. Samozrejme sú to rôzne politické práva, ktoré prišli vlastne po 17. novembri, ale pre mňa z pohľadu 15-ročného dievčaťa by som povedala tak jeden príklad, ktorý som teda zažila, kde učitelia pred 17. novembrom nás kontrolovali, či chodíme v nedeľu do kostola. Zrazu tí istí učitelia mali trikolóru a dávali kríže v triede na stenu. Takže sú to práva, ktoré sú spoločenské, ale aj práva, ktoré sa v podstate osobne dotýkali každého z nás. Čo pre vás osobne znamená žiť v súčasnej demokratickej spoločnosti? Som teda akademik a tie práva máme akože možno ešte také viac počiarknuté, máme svoje akademické práva a slobody a naozaj tá sloboda prejavu, sloboda povedať študentom svoj názor bez toho, aby vás niekto nejakým spôsobom stíhal, sloboda vedeckého bádania, že naozaj môžeme vlastne skúmať to, čo chceme skúmať a vieme možno, že dokázať rôzne dezinformácie, ktoré sa akože šíria spoločnosťou i napríklad o covide alebo o Ukrajine, takže v tomto smere je to pre mňa veľmi dôležité, že proste sa nemusím báť povedať svoj názor. Čo ma teraz mrzí na tých mladých ľuďoch, a akože som z fakulty masmediálnej komunikácie, alebo teda celá univerzita je, že sú málo angažovaní. Sú málo angažovaní vôbec na procese univerzity. Ano? Čiže vidíme, keď sa robia študentské akcie, diskotéky a party, tak je to všetko plné. Ale keď máme zasadnutie akademického senátu alebo, ja neviem, predstavovanie členov správnej rady, zrazu študenti chýbajú. Takže v tomto ja cítim dosť taký smutok, by som povedala, že to študentov akože nezaujíma, keď ich to zaujíma, je to skôr výnimočné. Dnešnú konferenciu o občianskej spoločnosti zorganizovala Trnavská župa aj spoločne s Univerzitou svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Ako hodnotíte túto konferenciu? Ja som aj na začiatku v úvode naozaj pogratulovala organizátorom, že idú s takouto témou. Táto téma je a vždy bude teda aktuálna, ale ten výber ľudí, ktorý tu je, nechcem povedať, že bol odvážny, ale bol veľmi zaujímavý a tí ľudia sú určitou takou zárukou, že sa tu bude hovoriť o slobode slova a bude sa vlastne poukazovať na to, kedy tá sloboda slova nejakým spôsobom bola ohraničená, napadnutá, respektíve zneužitá.